Ako deti vieme byť bezohľadní a krutí. V prvom ročníku na základnej škole, keď som mal asi 7, 8, 9 rokov, tak si ma vybrali traja spolužiaci, traja chalani. Začali ma šikanovať, dobiezali do mňa, šťuchali, časom ma kopali na zemi, pohadzovali si ma. Potom mi začali brávať desiatu, potom obedy, potom oblečenie, schovávali mi prezúky. Občas mi zahodili tašku, v ktorej som mal učebnice, aktovku do smetiaka. Občas ma opluli, potom sfackali. Nebolo to pre mňa pekné obdobie, nevedel som to povedať rodičom. Nevedel som sa s tým zdôveriť a iba som sa trápil a zakrýval to v sebe. Občas mi niekto píše také komentáre alebo správy alebo e-maily, že ja neviem, čo je život, pretože som mladý, nezažil som nikdy nič zlé, nikdy nič ťažké a keby som zažil niečo, čo je bolestivé, tak by som takto nemudroval, ako mudrujem vo videách. Ja vám poviem, že obzvlášť ľudia, ktorí si prejdú niečím ťažkým, ťažkými obdobiami, nejakými pádmi, vnútornými bojmi, tak sú to ľudia, ktorí vám dokážu pomôcť, zdôveriť sa vám a sú to ľudia, ktorí si prešli nejakým zocelením. Ja nehovorím, že čo som ja zažil v živote je niečo najhoršie, niečo škaredé a niečo, čo sa nedá prekonať, ale sú určite situácie, ktoré sú horšie, ťažšie. No to, čo som zažil ja, samozrejme, že ma to nejako v tom období formovalo a poznačilo, Ďaká Bohu si to snad nenesiem zo sebou, nevykrikujem to ľuďom, nepoukazujem na to. A keď som dostával po hube, po papuli, a bol som vlastne zosmiešňovaný pred celou triedou, pred ostatnými devčatami, čo to asi znamená pre, pre, malého chlapca, malého chalana. Nikdy to nevideli žiadne učiteľky, a keď hej, tak iba mali na to, nad tým rukou. Až dokým si ma nezastal Jeden spolužiak, jeden kamarát. Nebolo to často, bolo to párkrát, ale on sa postavil tým trom. Vždy v tej partii, kto šikanuje, je jeden nejaký hlavný vodca. Takže keď sa postavíte tomu hlavnému vodcovi, tak potom tí jeho dvaja, kúmpáni, kamoši odchádzajú. Takže tento môj spolužiak, alebo kamarát mojho, čo je hrdina, sa postavil predo mňa. Zastal si ma a odohnal ich. Niekedy to spravil aj vonku. A jednoducho pomohol mi nakopal im naspäť a v, tom, v, tých mojich očiach som začal vidieť niekoho, kto sa dokáže postaviť za mňa. To dokáže pomôcť mne. A to začalo vo mne formovať nejakú myšlenku, že ja si nedokážem bojovať sám za seba. Ja nedokážem sa postaviť sám za seba, musí prísť niekto iný, kto by mi pomohol. A potom sa tak formovalo moje detstvo a u nás v meste bývalo na ulici dosť veľa bezdomovcov, teda aspoň ja som ich vnímal. A ja som sa začal báť, že dopadne ma goni, že by som niekedy skončil na ulici, neuživil sa, nedokázal sa postaviť sam za seba. Až nedávno som si uvedomil, čo to všetko dokáže, dokáže spôsobiť a formovať. Ja som si začal predstávať, že tí ľudia, ktorí žijú na ulici, tak nemali niekoho, kto by sa za nich postavil, za nich pobil. Niekoho, kto by im pomohol. A potom som mal asi 17-18 rokov a bol som v prípitom stave pred, pred, pred klubom, dosť opitom stave. A prišli dvaja chalani, ktorých som vôbec nepoznal, videl som ich prvýkrát v živote, začali ma fackať. Začali si ma fackovať, dávať mi frčky do tváre, raz silnejšiu facku, raz slabšiu a mal som vypité, ale to, bola, to bol alibizmus. To bol alibizmus, ktorý som použil na to, aby som sa nebránil. Miesto toho, aby som sa tam postavil ako chlába, a vzdoroval, bránil sa. Lenže bol to pre mňa zlomový moment, pretože som si spomenul na tú šikanu, ktorú som dostával na základnej škole, na prvom stupni, kedy sa formuje váš charakter, veľmi sa formuje, po mne viete, čo si so sebou nesiete, čo vo vás, aká situácia vyvoláva. A keď sa napríklad teraz stretnem v živote s nejakou situáciou, kedy nedokážem alebo by som chcel niečo povedať a nepoviem, tak cítim v sebe veľkú bolesť a pripomenie mi to, čo som zažíval v detstve. Ja som vtedy chcel každému povedať, že trpím, že ma to boli, ale bal som sa, bal som sa odmietnutia, posmechu a ďalšie väčšie bolesti od tých chlapcov, že ma budú viacej byť, pretože sa to bude riešiť s rodičmi. A vtedy ma, ma takto šikanovali možno dva roky, áno, dva roky, a potom som začal chodiť na futbal, a to ma nejako začalo zocelo a trávil som čas s inými chalanmi. A potom som prišiel do 4. ročníka a vyžaroval som trošku viac sebavedomia a tam som si začal hovoriť, že nemôžem zo sebou toto nechať robiť, pretože ja sa dokážem ubraniť. Ja som bránkár na futbale, ja bránim celé mužstvo. Tak tí chalani do mňa prestali dobiecať. Ale potom sa to vrátilo vlastne vo mne spomienka tým, že ma sfackali dvaja chalani pred klubom a tam som si povedal, že ja sa budem musieť vedieť o seba postarať, pretože tam nebol zase nikto, kto by sa postavil pre mňa, za mňa, predo mňa, medzi tých dvoch chalanov. A potom som začal cvičiť pomaly a začať na sebe pracovať. A to som si zobral z tých zlých situácií, z tej bolesti, ktorú mi to vyvolávalo, ja neviem, nikto z nás nevie, čo, čo, si v sebe ešte nosí, čo má ako veľmi spracované. Ja si aj poviem, že to má spracované, nespomínam si na to, nebolí ma to, nehnevam sa ja na tých na nikoho sa nehnevam. Ten najväčší rýpal, nenarastol do výšky, a ostal, mám 1,60 m asi, ja mám teraz 1,83 m, alebo on má 1,65 m, ja fakt neviem to takto porovnať, ale keď som stretol u nás v posilke, tak som si povedal, že taký paradox, som sa mi prišiel pozdraviť a opýtať sa ma, možno aj ak sa mám. A som nejavil záujem. Išiel som si svoje činky, svoju vtedy také, taký pocit že ja ty srač. <lýzik> Teraz by som ťa zbil a v živote to neurobím. V živote to neurobím, pretože nenesiem si to so sebou, ale ja si viem predstaviť, že takéto situácie v ľuďoch vytvárajú také bolesti, že jednoducho časom na niekoho zautočia, môžu sa na niekom vyriadiť, si vyrovnať účty. A to nie je pekné, aby sme to robili. Preto aj rodičia by mali dávať pozor na to, ako vy, vyrastajú ich deti, či niekomu nespôsobujú bolesti a problémy, alebo či ich dieťaťu nie sú vytvárané bolesti a problémy. Neviem, kde to vzniklo, čím to prišlo, samozrejme nízko seba hodnotou. A neviem, kde to tkvie, niekde to určite tkvie, niekde to začínalo. Ale deti vedia byť kruté, pretože nevedia, čo to vie obnášať. Ale krúta je celá naša spoločnosť, takže nie sa čo čudovať, kam to vie vyrasť. Čo som vám týmto chcel povedať, priatelia, je to, že aj tie ťažké veci, tie zlé situácie vo vás vedia vzbudiť motiváciu, aby ste vyrástli. Pretože stane sa vám niečo zlé a máte len dve možnosti. Buď sa v tom začať utápať, buď to nejako iba zobrať, prijať možno, nehrať sa s tým, plakať v tom trápiť sa, alebo to zobrať ako možnosť ďalšieho rastu. Práci na svojich emóciách, na svojom vyžarovaní, na svojej energii, na svojej sile, sebavedomí, sebahodnote. Niekedy ubehnú roky. Vidíte, pre mňa ubehli roky na to, aby som to tak zobral, schopil, uchopil. A stále, stále mám čo s tým pracovať, stále Určite je niečo, čo vo mne dokáže niečo vyvolať. Nikto z nás nie je dokonalý. Nikto z nás nedokáže dokonale chápať toho druhého, pretože on si jedine prešiel niečím, čím si ten druhý neprešiel. A potom je nádherné, keď si dokážeme spolu pomáhať, spolu rásť a dokázať sa postaviť tým našim, tým, tej našej minulosti, tým našim bolestiam a zobrať ich ako inšpiráciu na to, aby sme rastli. A dokázať pomáhať ostatným. Pretože tak, ak sa za mňa dokázal postaviť ten spolužiak, ten kamarát a ubraniť ma, tak ja chcem byť takou osobou, ktorá dokáže pomáhať, inšpirovať a zdvíhať ostatných ľudí. Či už by to bolo fyzickou ochranou, fyzickým bránením, alebo formou videí, ktoré pozerávate, ktoré môžete brať ako inšpiráciu a ja ich tak niekedy myslím, niekedy chcem, aby boli čisto inšpiratívne pre vás, čisto motivačné, niekedy majú vo vás vyvolať nejakú emociu aby ste nestrácali čas a vschopili sa <laughs> a povedali si to svoje, pretože keď budeme strácať čas, každý deň mrháme svojim životom. A áno, môže to byť aj knihami, ktoré píšem, ktoré sú nádherné. Pár z nich má obrovskú predajnosť po celom Slovensku, z čoho mám veľkú radosť, že vám moje knihy vedia pomôcť, inšpirovať vás. Takže o tom to je. Kvitneme z bolesti a z rany, ktorú nám niekto spôsobil. Z tej jazvy, ktorá sa na, na našom tele vytvorila, na našej duši. Rasteme ako silnejšie osoby. Kvitneme. A potom môžeme žiariť a osvetľovať životy ostatných. Moje knihy kúpite viete kde. Na e-shope popis Odkaz je dole v popise. Ahojte.